Top modelka Michaela Kocianová strávila minulú nedeľu s mladším bratom známeho režiséra Filipa Renča Benediktom. Pozrite sa kde. Ak to tak vyzerá, že cez pandémiu všetko stagnuje, nie je to pravda. Top modelka Michaela Kocianová dostala kšef snov. Dobrý. Kráska, ktorá pobláznila aj ex-manžela Madony Gaja Richieho, dostala aj túto nedeľu kompliment. Tentoraz od majiteľky kliniky krásy Jezvizáž Lucie Libovickej. Po Simone Krajnovej, Lucke Bílej a Zdene Studenkovej, krásnych a úspešných ženách, sa stala ďalšou tvárou prestížnej kliniky Jezvizáž. Najväčším zásahom je u nej úprava chrupu, ale do budúcnosti to ex-frajerka Leoša Mareša či Filipa Šeba, bola s ním aj na svadbe Vladka Vajsa a jeho Martinky, vidí takto. Jezvizáž určite je miesto, kde ma v budúcnosti určite veľmi často nájdete. A keďže, wow, top modelka Miška Kocianová v plavkách, minulý rok otvorili novú, väčšiu kliniku v Bratislave, kde sa na openingu objavil aj Boris Valábik, a tiež v Prahe rozšírili aj tým lekárov, čo si zaslúži aj nové fotenie. A tak na klinike určite stretnete aj plastického chirurga doktora Petra Žiaka, ktorý pri pohľade na kolegyne, lekárky, ktoré sa išli fotiť po boku top modelky Mišky Kocianovej, skonštatoval, že tie krásne ženy, ktoré nešli robiť modelky, tak išli pracovať ako lekárky do Jezvizáž. Jednou z nich je aj doktorka Barbora Brezová, tá, inak trojnásobná mama, v roku 2015 robila Zdenke Studenkovej pred kamerami obmladenie rúk. Dobrý deň. Čo riešia ženy na klinikách krásy cez pandémiu? Ženy častokrát mi povedia, že teraz sa rúška, tak riešme radšej oči. Na skrášľovanie seba ale čas popri starostlivosti o tri deti nemá. Plastický chirurg Jozef Fedeleš má v ideále ženskej krásy jasno. Myslím, že Simonka Krajnová. Tá by sa isto potešila. A ešte? Jednoznačne moja manželka. Ďalšou krásnou lekárkou je doktorka Kitty Máčadiová, ktorá priznala botox a poodhalila, čo spolu s koktejlom našitým na mieru pre klientku vládne v trendoch na klinikách krásy. No počúvajme. Ten francúzsky trend. Čo to presne znamená francúzsky trend? Znamená, že ráno som stala a som takto prirodzene pekná. Plastický chirurg Gabriel Šlárko, ktorému dala kompliment aj Miška Kocianová. Prezradil, že počas korony sa najviac operujú viečka a robí sa liposukcia. Na fotenie, kde sme nevideli rozdiely medzi top modelkou Miškou a lekárkami, dohliadala aj majiteľka kliniky Lucia Libovická, aj marketingový šéf kliniky Michal Tvrdý. Fotil ich Benedikt Renč. Fotil už aj Arnolda Schwarzeneggera, aj tenistu Rogera Federera. Benedikt je bratom známeho režiséra Filipa Renča. Ešte trošku viac sexy styling. A tu je dôkaz, že aj medzi top modelkou a lekárkami sa preberajú ženské témy. Otázka na Mišku. Miška je profík a kolegyňu takto podržala. Ach, tie tvoje dlhé nohy. To bohužiaľ. Tu možno začnú aj to.